Bol to piatok po obede 15.23, keď prišiel ten super nápad Zolak Tatry. Cesty budú preplnené, čas vyskúšať vlak. Odchod už o 30 minút, prudko stúpa tlak. Veci trčia z ruksaku, akčný prepad stanice. Jeden celý lístok, prosím, až do Lomnice. Rýchlik síce nemešká, no plný je pokraj. Bude to tu riadna party, keď chceš sa pridaj. Dívame z okna von, osobákom, rýchlikom.